Ahojte, tak začína dnešné dobrodružstvo. Turistika pešo až hen tam, k moru. Majú tu na domčekoch takýchto kresťanských papalášikov. Panna Mária s polmesiacom. Ja sa vlka nebojím, bojím sa vlkodlaka. Ja sa vlka nebojím, bojím sa vlkodlaka. Ideme na El Tablado. Táto La Palma celkovo má za sebou veľmi pozoruhodný ľudský príbeh. Prví ľudia sa tu objavili v nejakom roku 1000 pred Kristom a boli to veľmi pravdepodobne ľudia zo Severnej Afriky, od berberských kmeňov. Vyvinula sa tu svojská unikátna kultúra gaučovia, ktorí sa rozšírili na všetky Kanárske ostrovy. A živili sa chovom dobytka a poľnohospodárstvom. Potom neskôr sem prišli Španieli v roku 1493, takisto ako bola objavená Amerika. A začali sa tu stavať rôzne latifundie, zakladať a rôzne fabriky na spracovanie poľnohospodárskych výrobkov. Pestovala sa tu cukrová trstina a banány hodne. Tie banány sa tu pestujú aj dneska, ale není to dobrá plodina, musí byť dotovaná a veľmi ekologicky náročná. Ja sa vlka nebojím, bojím sa vlkodlaka. Ja sa vlka nebojím, bojím sa vlkodlaka. Úplne sa zmenila klíma. Vlhko ako v pivnici a zima ako v pivnici. A začína to byť temnejšie a temnejšie. A zimnejšie, chladnejšie. Za chvíľku začnú vyskakovať nejaké temné bytosti. Strepem na nejakom kameni, tak aspoň to bude mať dobre zdokumentované. Namiesto poistky aspoň získam peniaze z reklamy na YouTube. To je neuveriteľné, ako sa môže na takom krátkom úseku, povedzme 1 kilometra, zmeniť totálne atmosféra. Je tu veľmi dobrá, kvalitná MHDčka v rámci ostrova La Palma, ale aj v rámci Kanárskych ostrovoch. Medzi ostrovami funguje trajekt a letecké spojenie a potom s pevninou európskou taktiež letecké spojenie. A dosť často chodia spoje plus minus na čas. Dá sa na to spoľahnúť. A infraštruktúra pre auta je tu celkom dobre vybudovaná. Aj prenajmutie auta by malo byť teoreticky celkom lacné mimo sezónu a nie je to taká typická turistická destinácia, takže mohli by byť tie auta okolo 10-15 eur na deň. U nás sú takéto zachytávače vody a okolo hory sú vybudované také riečne, maličké toky, ktoré zbierajú vodu z kopca a odvádzajú ich dole nižšie, niekam do dediny. Dáme ďalší hríbik. Značenie by som dal turistickému značeniu taký 60%. Je to celkom v pohode označené, ale bez mapy CZ by som nešiel. Určite nie.
Nie je to tak dobre značené ako v Československu. O tom žádná. Na niektorých úsekoch sú tie cestičky turistické veľmi dobre vybudované. Pekne sa o nich starajú, ako môžete vidieť. A čo je najlepšie, nestretne ti tu ani živáčka. Pripadá to tu človeku ako v Národnom parku, ale bez tých ľudí. Vrelo doporučujem. A tu naľavo, tam sa stretávajú nejaké dva potôčiky, alebo možno dokonca aj 4. Počujem tú vodičku, ale nevidím tú vodičku. Co mne lehonce irituje. Idem a zrazu tu vidím vykmásenú časť džungle s nejakým domčekom. Niekto sa tu stará o svoj pozemok. Bojuje s prírodou. Ale tento boj nikdy človek nevyhrá. Nikdy. Nevadí, ale aspoň na chvíľočku je pokoj od komárov a od hmyzu. Tak nie sú žiadne komáre na tomto ostrove, ani žiadne kliešte. Iba delfíny sú tu. Je tu možné stretnúť delfínov. Áno. A fajn miesta na potápanie. A zaujímavé pláže s čiernym pieskom. Lebo tieto horniny, tieto ostrovy sú sopečného pôvodu. Čo je vlastne ďalším výsledkom je to, že je tu veľmi úrodná pôda. Plus do tej úrodnej pôdy ešte nahrávajú vetry zo Severnej Afriky. Z púšti, ktoré prinášajú piesok, ktorý je tu veľmi dôležitý pre pôdu. A kaktusy tu rastú napríklad. Čaute teda. Je tu celkom veľa pavúkov ináč. Pre ľudí, čo majú arachnofóbiu, tak nie je moc dobré miesto. Ako nikto nechodí na tieto miesta, tak ako prvý človek za deň pozbieram veľa pavučín a je to trošku nepríjemné. Ale inak tu nežije nič škodlivé alebo nebezpečné vlastne človeku. Je tu jedine taká hnusná čierna stanožka, ktorá sa dorastá 30 cm a jej uštipnutie je akože škodlivé, jedovaté, ale nezabije to človeka. Väčšinou. Inak je tu úplný bezpečný pohyb po prírode a človek sa vôbec nemusí báť o kliešte. Je to slobodný pohyb. Fú, a teraz som vkročil ešte do temnejšej časti. A je to tu, ako by som to popísal, také plesnivé, zatuchnuté a furt samé pavučiny. Fuj, nepríjemné. Vyzerá to, že tu na mňa vykročí alebo vyskočí z krovia nejaký bubak, ktorý vznikol skrížením hríbu a šablozubého medveďa. Je to neuveriteľný pocit. Je to ako keby byť v nejakom dvojnásobnom temnote. Ja vidím hore, vysoko, že tam svieti slnko, krásna modrá obloha. Ale ja som pod 2 poschodiami, 2 strechami stromového listnatého porastu a neprenikalo tam skoro žiadne svetlo. A teraz sa dostávam medzi prvú a druhú úroveň. Snáď je to pekne vidieť aj na videu, ako sa pridáva brightness a uberá. Je tu veľké prevýšenie tejto turistiky, cca 900 metrov. Výchozí pozícia je 1000 metrov nad morom a cesta by mala trvať nejaké 2 hodiny až 3 hodiny. No a teším sa naspäť, je to fakt docela veľký prudký stupak. No, na pravej strane je útes, na ľavej strane bol útes. Všade samé pavučiny. Je 27.
mal by byť 18 stupňov, minimálne v tej východovej destinácii Roque del Faro. Uvidíme, koľko bude vo finálnej destinácii pri mori. Ale na sever býva väčšinou chladnejšie ako v iných častiach ostrova. Je to zaujímavé, že taký malý ostrov a je to ako malý kontinent. Veľmi sa tu mení klíma a typ prírody. To naozaj čarovné miesto. Tam sa nám otvára nejaký zaujímavý výhľad. Niektorými úsekami je to fakt nepríjemné, celkom tá cestička. Hlavne možno napríklad tu. Ty kokšo, tak toto je pecka. No, je čas prestať kamerovať a venovať sa jazde. Som sa posunul trošku ďalej zase, som v nejakej polovičke cesty a klesal som a teraz sa zase začal prudko stúpať. Na pravej strane sa objavila roklina. Pre ľudí s klaustrofóbiou to tiež není. Teda respektíve, nie, strach z výšok je niečo iné. Neviem, či to je vidieť, ale šialená výška. No a z takej najhnusnejšej časti, čo pre mňa osobne bola táto posledná, pretože tam bol obrovský útes na pravej strane a iba tenký kúsok chodnička, tak teraz sa naskytol výhľad na more a na útesy. Je to nádherné. Tam je vidieť a už aj počuť more. Aký smiešný kaktus. No, bolo by úžasné tu bývať. Až na to, že to nie je cesta. Aha, cesta. Na rakliny, aby sa dobre skovalo pirátom. No už je 11 hodín skoro a približujeme sa k moru čím ďalej viac a viac, jak nejakej civilizácii, ale tam nebude otvorené nič.
vyschnenú pláž. Sa tam potrebujem nejako dostať. Ešte ma čaká asi veľký kus cesty, keď sa na to pozriem. Už som dole, už skoro pri mori, teraz sa napojím na vyschnuté koryto riečky a popri nej prídem až na pláž. Tak a teraz budem sledovať toto vyschnuté koryto a dúfam, že nás to zavedie k pobrežiu a nie k nejakému vodopádu. Neviem si ani predstaviť celú tej rieky, ktorá sa môže valiť v tých najväčších dažďoch týmto obrovským korytom. Musí mať obrovskú silu. To je trošku ako na inej planete. Ale totálne bez života, iba nejaký kaktus. Prirovnal by som to k Marsu v posledných dobách svojej existencie. To je krásna vôňa mora. Sol a morské plody. Totálne ako na inej planete, fakt. Tam je na spodnej časti tej skaly, kde sa dotýkala voda, zanechala taký červeno-oranžový pás. No až to tu vonia riadne rybacio. Aj more celkom hučí, vietor hodne fúka. Už sme fakt blízko. A tieto usadeniny naozaj nemajú chybu. A za zakrutou máme more! Oh yes! A prístup, ako vyzerá prístup? A celkom zlé. Jedine, že by sa naučíme horolezectvo hneď. A tam vyzerá, že je nejaký prístup, nejaké drevo. Skúsime tam. Vyzerá to, keby tam žila nejaká šelma, ktorá rozničí veľa kostí jednoducho. A tu by sa dalo normálne prespať.